V marci 1984, keď príslušníci štátnej bezpečnosti vstúpili do bytu na Palisádach v Bratislave, našli niečo, čo podľa všetkých protokolov nemalo existovať. Medzi osobnými vecami Júlisa Satinského, muža, ktorý 10 ročia rozosmieval celé Československo, ležal zošit s ručne písanými poznámkami. Nie vtipmi. Nie scénami pre semafor. Ale presným záznamom každého stretnutia so štátnou bezpečnosťou od roku 1975. Mená dôstojníkov, dátumy, presné citácie ich výhražiek. Dokument tak nebezpečný, že jeho existencia mohla stáť život nielen Satinského, ale aj tých, ktorí mu pomáhali ho skrývať. Hneď po udalostiach novembra 89 tento zošit zmizol bez stopy. Kto ho vzal? A hlavne, čo presne skrývali tie strany, ktoré niekto potreboval zničiť ešte predtým, než sa otvorili archívy. Dnes, keď listujeme deklasifikovanými spismi štátnej bezpečnosti, nachádzame len fragmenty. Vyškrtnuté mená. Chýbajúce strany. Protokoly, kde celé odseky nahradila čierna farba cenzúry. Ale tí, ktorí boli pritom herci z divadla na provázku, technici z Československej televízie, dokonca bývalý príslušník ŠTB, ktorý dnes žije pod falošným menom niekde v Rakúsku, títo ľudia si pamätajú. Pamätajú si, ako vyzerala tvár Júlisa Satinského, keď sa vrátil z výsluchu v januári 1981. Pamätajú si, že prestal jesť. Že prestal spať. Že sa začal báť vlastného telefónu. A pamätajú si jednu vetu, ktorú zašepkal svojmu najbližšiemu priateľovi Milanovi Lasicovi v zákulisí semaforu. Oni mi nedovolia ani zomrieť v pokoji. Čo presne sa stalo medzi tým mužom a aparátom, ktorý mal chrániť štát, ale namiesto toho ničil ľudské duše? Prečo sa komik, ktorého milovali milióny, stal terčom takej brutálnej psychologickej vojny? A najdôležitejšie, aká cena sa platí za to, že človek odmieta zradiť sám seba, aj keď mu za to hrozí niečo horšie než smrť. Predstavte si, že ste jeden z 10 ľudí, ktorí poznali každý detail Satinského súkromného pekla. Každú návštevu dôstojníka ŠTB v jeho šatni. Každú výhrážku, ktorú dostal po telefóne o 3 ráno. Každý dokument, ktorý mu podstrčili na podpis a ktorý odmietol. Teraz si predstavte, že musíte vybrať medzi mlčaním a vlastným svedomím. Medzi lojalitou k priateľovi a strachom o vlastnú rodinu. V decembri 1980, keď sa režim začal rúcať, títo ľudia urobili rozhodnutie, ktoré zmenilo to, ako dnes rozumieme histórii normalizácie. Niektorí prehovorili. Iní odniesli tajomstvá do hrobu. Ale všetci sa zhodujú v jednom: to, čo štátna bezpečnosť robila Júlisovi Satinskému, nebola len politická kontrola. Bola to premyslená, systematická deštrukcia ľudskej psychiky. A začalo sa to nie politikou. Začalo to smrťou. Keď v lete 1975 zomrela Satinského prvá manželka Magda, nikto netušil, že jej telo sa stane nástrojom vydierania. Magda Satinská, rodená Husáková, zomrela náhle vo veku 37 rokov na srdcové zlyhanie. Oficiálna príčina smrti: komplikácie po chrípke. Ale v archívoch štátnej bezpečnosti v spise s kódom Operácia Semafor sa nachádza poznámka, ktorá mrazí. Dôstojník s krycím menom Karol zapísal do protokolu z augusta 75. Subjekt je v stave hlbokého šoku. Smrť manželky vytvára optimálne podmienky pre nábor. Odporúčam využiť situáciu pred pohrebom. Čo presne znamenala táto veta? A prečo štátna bezpečnosť považovala smútok za optimálne podmienky? Svedkovia z tej doby rozprávajú, že Satinský po Magdinom úmrtí prestal byť tým istým človekom. Herec Jiří Suchý, jeho dlhoročný partner zo Semaforu, spomína: Julius prišiel na skúšku 3 dni po pohrebe. Sadol si do kúta a celú hodinu nepovedal ani slovo. Keď som sa ho opýtal, či je v poriadku, pozrel na mňa a povedal: oni mi nedovolia ani oplakať ju. Vtedy som to nepochopil. Dnes vieme, že to nebola metafora. Kto boli oni? A čo presne Satinskému nedovolili? V septembri 1975, necelý mesiac po Magdinom pohrebe, dostal Satinský predvolanie na obvodné riaditeľstvo štátnej bezpečnosti v Bratislave. Oficiálny dôvod: administratívna záležitosť týkajúca sa povolenia na pohreb. Keď prišiel, čakal ho nie úradník z matričného odboru, ale major ŠTB, ktorý sa predstavil ako súdruh Novák. Rozhovor trval 3 hodiny. Neexistuje žiadny oficiálny záznam.
Ale Satinský si ten deň zapísal do svojho tajného denníka, toho istého, ktorý neskôr zmizol. Jeho priateľ, dramaturg Ladislav Smoček, ktorému Satinský ukázal časť zápisov pred svojou smrťou, dnes hovorí: Julius mi prečítal jednu vetu z toho denníka. Zapamätal som si ju doslova, pretože ma prenasleduje dodnes. Povedali mi, že Magda môže byť exhumovaná kedykoľvek, ak to bude vyžadovať záujem štátu. Pýtal som sa, čo to znamená. Odpovedali, že to záleží na mojej spolupráci. Exhumácia. Slovo, ktoré v normálnom svete znamená súdne vyšetrovanie. Ale v jazyku štátnej bezpečnosti znamenalo niečo úplne iné. Znamenalo to: máme moc narušiť pokoj tvojich mŕtvych. Máme moc premeniť tvoj smútok na verejné divadlo. A ty nemôžeš urobiť nič. Prečo by EŠTB hrozila exhumáciou ženy, ktorá zomrela na prirodzenú príčinu? Čo hľadali? Alebo presnejšie, čím chceli Satinského zlomiť? Odpoveď sa skrýva v tom, čo štátna bezpečnosť vedela o Magde Satinské ešte pred jej smrťou. Magda nebola len manželka komika. Bola prekladateľka z angličtiny, pracovala pre Slovenský rozhlas a mala kontakty na západných diplomatov v Prahe. V jej spise, ktorý bol deklasifikovaný až v roku 2008, sa nachádza záznam z marca 1974. Subjekt Meter udržiava pravidelnú korešpondenciu s osobami v Londýne. Obsah listov neznámy. Odporúčam sledovanie. Sledovanie. Korešpondencia. Londýn. Pre EŠTB to znamenalo jedno: potenciálna spojka s emigráciou. A keď Magda zomrela, jej manžel sa stal dokonalým terčom. Muž v šoku, muž bez opory, muž, ktorý by urobil čokoľvek, aby ochránil pamiatku na svoju ženu. Dokonca aj spolupracovať. Ale Julius Satinský nespolupracoval. A to bol jeho prvý hriech. V októbri 1975 dostal druhé predvolanie. Tentoraz ho nečakal súdruh Novák, ale niekto vyššie v hierarchii, podplukovník, ktorého meno je v archívoch vyškrtnuté, ale kolegovia z EŠTB ho volali doktor. Prečo doktor? Pretože jeho špecializáciou neboli fyzické výsluchy. Bola to psychológia. Rozhovor trval 5 hodín. Satinský vyšiel z budovy o 11. večer, sadol do auta a šoféroval celú noc. Ráno ho našli kolegovia z divadla, ako sedí v zaparkovanom vozidle pred Národným divadlom v Bratislave, s rukami na voulontej a prázdnym pohľadom. Keď sa ho opýtali, čo sa stalo, povedal len: chcú, aby som im povedal, s kým Magda hovorila v Londýne. Ale ja to neviem. A oni mi neveria. Neveria. Toto slovo sa stalo osou celej operácie. Štátna bezpečnosť nepotrebovala informácie o Magdinom Londýne, tie už dávno mali. Potrebovali zlomiť Satinského. Potrebovali, aby uznal niečo, čo nebolo pravda. Aby podpísal protokol, v ktorom sa prizná, že jeho manželka bola v kontakte s nepriateľskými silami. A keď to urobí, stanú sa dve veci: Satinského budú môcť vydierať navždy. A Magdino meno bude pošpinené tak, že ani po smrti nebude mať pokoj. Ale prečo? Prečo práve Satinský? Prečo muž, ktorý nikdy nebol disident, nikdy nepodpísal Chartu 77, nikdy verejne nekritizoval režim? Odpoveď je jednoduchá a desivá zároveň: práve preto. Satinský bol dokonalý cieľ, pretože nebol hrdina. Bol obyčajný človek, ktorý chcel len robiť svoju prácu, rozosmiať ľudí. A štátna bezpečnosť vedela, že ak zlomia jeho, zlomia posolstvo, nikto nie je v bezpečí. Ani tí, ktorí sa nepletú do politiky. Ani tí, ktorí len chcú žiť. Dokonca ani tí, ktorí už zomreli. Vedel Julius Satinský, že jeho boj ze EŠTB sa práve začal. Alebo si ešte myslel, že ak bude mlčať, nechajú ho na pokoji. Prvýkrát za 35 rokov človek, ktorý bol pri Satinskom v jeho najtmavších chvíľach, súhlasil hovoriť pred kamerami. Volá sa Peter Scherhaufer, bývalý dramaturg Československej televízie, dnes 76-ročný muž žijúci v tichom byte na okraji Bratislavy. Jeho ruky sa stále triasú, keď hovorí o zime 1976. Julius mi zavolal o 2:00 ráno, spomína Scherhaufer, hlas sa mu láme. Povedal len: potrebujem, aby si prišiel. Teraz. Keď som dorazil, sedel v obývačke v tme bez svetla s fľašou whisky, ktorú ani neotvoril. Na stole ležal list. Úradný papier s pečiatkou štátnej bezpečnosti. Prečítal som prvú vetu a pochopil som, prečo ma zavolal.
Písalo tam: Vážený súdruh Satinský, týmto vás informujeme, že hrob vašej zosnulej manželky bude predmetom administratívnej kontroly dňa 21. januára 1976. Vaša prítomnosť je povinná. Administratívna kontrola. Viete, čo to znamená? Znamená to, že prídu s bagrom a rozrijú zem, kde leží človek, ktorého ste milovali. A vy budete musieť stáť vedľa a pozerať sa. Schierhaeufer si zapálil cigaretu, ruky mu stále chvejú. Opýtal som sa ho, čo urobil. Povedal, že nič. Že len odmietol podpísať papier, v ktorom by sa priznával, že Magda bola v kontakte s cudzou mocnosťou. Povedal som mu: Julius, podpíš to. Ona je mŕtva, už jej to nemôže uškodiť. Pozrel na mňa a povedal niečo, čo ma prenasleduje dodnes: ak to podpíšem, zomriem ja. Možno nie fyzicky. Ale zomriem. Čo presne Satinský myslel? A prečo bol ochotný riskovať exhumáciu manželkinej rakvy, len aby nepoložil svoj podpis pod lož? 21. januára 1976, presne o 9. ráno, prišli na cintorín v Bratislave traja muži v civile a jeden v uniforme. Satinský tam stál už od 8. v čiernom kabáte sám. Podľa svedkov, hrobár, ktorý tam pracoval 42 rokov a dnes žije v domove dôchodcov, Satinský nevyzeral ako človek. Vyzeral ako duch, hovorí starý muž, oči má zakalené od slz. Stál tam ako socha, ani sa nepohol, keď začali kopať. Ja som sa ich opýtal, či majú povolenie od rodiny. Jeden z tých mužov v civile mi ukázal odznak ŠTB a povedal: my sme povolenie. Kopali hodinu. Potom vytiahli rakvu. Otvorili ju. Satinský sa zrútil na kolená. Myslel som, že zomrie priamo tam. Ale neotvorili rakvu kvôli vyšetrovaniu. Otvorili ju, aby Satinský videl. Aby videl, čo sa stane s telom, keď ho vytiahnú zo zeme po 6 mesiacoch. Aby videl, že ani smrť nie je koniec, ak štátna bezpečnosť rozhodne inak. Jeden z mužov v civile sa naklonil k Satinskému a zašepkal mu niečo do ucha. Hrobár to nepočul. Ale Satinský áno. A keď o tom neskôr hovoril so Schierhaeuferom, povedali mi, že toto môžu urobiť kedykoľvek. Že môžu prísť v noci, vykopať ju a nechať rakvu otvorenú na ulici. A že nikto ma nezastaví, pretože záujem štátu je nad záujmom jednotlivca. Exhumácia trvala 20 minút. Potom rakvu zatvorili, zakopali a odišli. Satinský ostal na cintoríne do večera. Keď sa vrátil domov, zavolal Schierhaeuferovi a povedal 3 slová: oni vyhrali. Ale nevyhrali. Pretože Satinský stále nepodpísal. Stále odmietal. A toho stálo niečo viac než zdravie. Stálo ho to vieru, že svet má nejaký zmysel. Vedel niekto z jeho kolegov, čo sa stalo. Vedela verejnosť, že muž, ktorý ich rozosmieval každý piatok večer v televízii, práve prežil najhoršiu nočnú moru svojho života. V marci 1976 sa Julius Satinský vrátil na javisko. Semafor bol vypredaný, ako vždy. Ľudia prišli smiať sa. Prišli zabudnúť na šedivú realitu normalizácie, na fronty na mäso, na strach z toho, čo si môžu a nemôžu povedať nahlas. A Satinský im dal, čo chceli. Hral. Vtipkoval. Robil grimasy. Ale tí, ktorí ho poznali, Milan Lasica, Jiří Suchý, herečka Magda Vášáriová, videli niečo iné. Videli muža, ktorý sa rozpadá zvnútra. Julius sa zmenil po tej zime, hovorí dnes Magda Vášáriová, hlas má tichý, ako by sa bála, že ju niekto počuje aj po toľkých rokoch. Prestal jesť s nami po predstaveniach. Prestal rozprávať o svojom súkromnom živote. A začal piť. Nie veľa, nie tak, aby si to niekto všimol. Ale ja som si všimla. Videla som, ako si pred každým vystúpením dá 2 panáky vodky. Videla som, ako sa mu triasli ruky, keď držal mikrofón. A videla som, ako sa pozeral do publika, nie s radosťou, ale so strachom. Ako by sa bál, že medzi divákmi sedí niekto, kto tam nemá čo robiť. A mal pravdu. Pretože medzi divákmi naozaj sedeli ľudia, ktorí tam nemali čo robiť. V archívoch štátnej bezpečnosti sa nachádza séria správ z rokov 1976 až 1980, podpísaných agentom s krycím menom Divadelník. Tento agent chodil na každé Satinského predstavenie. Zapisoval si, čo Satinský povedal na javisku. Analyzoval jeho gestá a tón hlasu, dokonca aj to, ako dlho trvali prestávky medzi vtipmi.
A potom písal správy, v ktorých hodnotil politickú spoľahlivosť subjektu. V jednej zo správ z apríla 1977 sa píše: subjekt sa na javisku správal nezvyčajne nervózne. Viackrát sa pozrel do publika, ako by hľadal konkrétnu osobu. Odporúčam zvýšiť tlak. Zvýšiť tlak. Čo to znamenalo? Znamenalo to, že štátna bezpečnosť neprestala. Že exhumácia nebola koniec, ale začiatok. Že teraz, keď vedeli, že Satinský sa nedá zlomiť výhražkami, skúsia niečo iné. Skúsia ho zlomiť strachom. Nie strachom o seba, ale strachom o tých, ktorých miloval. V máji 1977 sa Satinský oženil druhýkrát. Jeho nová manželka Oľga bola o 15 rokov mladšia, herečka z Národného divadla, žena s tmavými vlasmi a tichým hlasom. Poznali sa len 6 mesiacov. Kolegovia boli prekvapení, Satinský sa zdal byť muž, ktorý sa už nikdy neožení. Ale oženil sa. A štátna bezpečnosť to vedela skôr než jeho najbližší priatelia. Pretože Oľga musela požiadať o povolenie na sobáš, štandardná procedúra pre zamestnancov kultúrnych inštitúcií. A keď požiadala, niekto v kancelárii ŠTB si všimol jedno meno, Julius Satinský. A zapísal si poznámku: subjekt má novú slabinu. Slabina. V jazyku štátnej bezpečnosti to znamenalo niekto, koho môžeme použiť. Niekto, cez koho môžeme dostať to, čo chceme. A čo chceli? Chceli, aby Satinský prestal byť sám sebou. Aby prestal byť mužom, ktorý odmieta. Aby sa stal mužom, ktorý sa bojí. 3 týždne po svadbe dostal Satinský telefonát. Neznáme číslo. Keď zdvihol, počul hlas, ktorý poznal súdruh Novák, ten istý dôstojník, ktorý ho vyslúchal po Magdinej smrti. Gratulujem k svadbe, povedal hlas. Dúfam, že vaša nová manželka je zdravá. Bolo by smutné, keby sa jej stalo niečo podobné ako tej predchádzajúcej. Potom zavesil. Satinský stál s telefónom v ruke 10 minút, neschopný sa pohnúť. Keď Oľga vošla do miestnosti a opýtala sa, kto volal, povedal: nikto. Len nesprávne číslo. Ale nebolo to nesprávne číslo. A Satinský to vedel. Vedel, že to bol odkaz. Vedel, že mu hovoria: teraz máš niečo, o čo môžeš prísť. A my ti to môžeme vziať kedykoľvek. Presne ako sme vzali Magdu. Presne ako sme otvorili jej rakvu. Môžeme urobiť čokoľvek. A ty nemôžeš urobiť nič. Od toho dňa sa Satinský začal meniť. Prestal spávať. Začal kontrolovať, či sú dvere zamknuté 3-krát za noc. Začal počúvať telefónne hovory Oľgy nie preto, že by jej neveril, ale preto, že sa bál, že niekto počúva ich. A mal pravdu. Pretože v archívoch ŠTB sa nachádza záznam z júna 1977, odpočúvanie bytu subjektu zaktivované. Cieľ: zistiť, či manželka má vedomosť o predchádzajúcich kontaktoch subjektu z ŠTB. Odpočúvanie. Každé slovo, ktoré povedal doma. Každý rozhovor s Oľgou. Každý šepot v noci, keď si myslel, že je v bezpečí. Všetko zaznamenané. Všetko archivované. Všetko použiteľné proti nemu. A najhoršie, Satinský to tušil. Ale nemohol to dokázať. Nemohol povedať Oľge: milá, odpočúvajú nás. Pretože ak by to povedal, musela by sa opýtať prečo. A on by musel povedať pravdu. Pravdu o Magde. Pravdu o exhumácii. Pravdu o tom, že sa oženil nie len preto, že ju miloval, ale aj preto, že potreboval niekoho, kto ho udrží nažive. Ale mohol jej to povedať. Mohol riskovať, že ju stratí, len aby bol úprimný. Alebo bolo lepšie mlčať a dúfať, že štátna bezpečnosť sa unaví a nechá ho na pokoji. V septembri 1978, presne 3 roky po Magdinej exhumácii, sa stalo niečo, čo zmenilo všetko. Oľga otehotnela. Satinský sa dozvedel v ordinácii lekára, kam ju doprovádzal na bežnú kontrolu. Keď im doktorka povedala správu, Satinský sa usmieval. Ale Oľga videla, že ten úsmev nie je skutočný. Videla, že v jeho očiach nie je radosť, ale panika. Keď sme vyšli z nemocnice, Julius ma chytil za ruku tak silno, že mi to bolelo. Spomína dnes Oľga Satinská, žena, ktorá po Juliusovej smrti nikdy nedala rozhovor až doteraz. Sedí v tej istej obývačke, kde kedysi žila s manželom, obklopená fotografiami, na ktorých sa smeje. Ale teraz sa nesmeje.
Povedal mi, musíme odísť. Musíme odísť z tejto krajiny. Opýtala som sa prečo. Povedal, pretože tu nie sme v bezpečí. Ani ty, ani ja, ani naše dieťa. Myslela som, že preháňa. Myslela som, že je to len strach z otcovstva. Ale nebol. Bol to strach z niečoho, o čom mi nikdy nepovedal. Odísť. Emigrovať. Pre umelca v normalizačnom Československu to znamenalo koniec kariéry, koniec všetkého, čo si vybudoval. Znamenalo to žiť v cudzine, bez jazyka, bez publika, bez identity. Ale Satinský bol ochotný to riskovať. Prečo? Čo sa zmenilo? Odpoveď sa nachádza v archívoch ŠTB v správe z augusta 1978, podpísanej podplukovníkom s krycím menom Dr. Subjekts, prejavuje známky pokročilej paranoje. Manželka je tehotná. Odporúčam využiť túto situáciu na finálny nátlak. Cieľ prinútiť subjekt k podpisu dohody o spolupráci. Metóda. Vyhrážka odobratím dieťaťa po narodení z dôvodu psychickej nestability otca. Odobratie dieťaťa. Toto nebola prázdna hrozba. V 70. rokoch štátna bezpečnosť skutočne odoberala deti rodinám, ktoré považovala za politicky nespoľahlivé. Deti disidentov končili v detských domovoch. Deti emigrantov boli adoptované spoľahlivými rodinami. A Satinský to vedel. Vedel, že ak nepodpíše, môžu mu vziať dieťa ešte predtým, než ho prvýkrát zoberie do náručia. V októbri 1978 dostal Satinský ďalšie predvolanie. Tentoraz nie na obvodné riaditeľstvo, ale na neformálne stretnutie v kaviarni na Hviezdoslavovom námestí. Prišiel súdruh Novák a s ním niekto nový, mladší muž, predstavil sa ako kolega z Prahy. Rozhovor trval hodinu. Satinský nevypil ani šálku kávy. Keď odišiel, nechal na stole obálku. V obálke bol dokument. Dohoda o spolupráci. Všetko, čo musel urobiť, bolo podpísať. A výmenou? Vaša rodina bude v bezpečí. Vaše dieťa vyrastie s oboma rodičmi. A my vás už nikdy nebudeme obťažovať. Satinský vzal obálku domov. Otvoril ju. Prečítal dokument. A potom ho spálil v kuchynskom drese. Olga sa opýtala, čo to bolo. Povedal, len nejaké papiere z divadla. Ale neboli to papiere z divadla. Bola to jeho posledná šanca. A on ju spálil. Prečo? Prečo muž, ktorý mal všetko, čo stratiť, manželku, nenarodené dieťa, kariéru, odmietol podpísať papier, ktorý by všetko vyriešil? Čo v ňom bolo také silné, že dokázalo prekonať strach? Alebo možno otázka znie inak, čo v ňom bolo také zlomené, že už nemal čo stratiť? Pod budovou štátnej bezpečnosti na Vazovovej ulici v Bratislave existovali miestnosti, o ktorých ani architekti dnes nevedia. Nie bunkry. Nie archívy. Ale niečo horšie, miestnosti bez okien, kde sa nerobili výsluchy, ale kde sa ľudia učili žiť so strachom. V jednej z týchto miestností v novembri 1978 sedel Julius Satinský 4 hodiny. Nebol zviazaný. Nebol bitý. Len sedel. A počúval. Naproti nemu sedel muž, ktorého nikdy predtým nevidel, starší dôstojník s prešedivými vlasmi a pokojným hlasom. Predstavil sa ako niekto, kto vám chce pomôcť. Potom otvoril šanón a začal čítať. Nie z Magdiných listov. Nie z odpočúvaných telefonátov. Ale z lekárskych záznamov Olgy Satinské. Presné dátumy návštev u gynekológa. Výsledky krvných testov. Ultrazvukové snímky nenarojeného dieťaťa. Vidíte, povedal dôstojník, my vieme všetko. Vieme, že vaša manželka má mierne zvýšený krvný tlak. Vieme, že lekár jej odporúčil pokoj. Vieme, že stres by mohol ohroziť tehotenstvo. Potom sa naklonil bližšie a zašepkal, a my vieme, ako vytvoriť stres. Satinský vstal a vyšiel. Bez slova. Bez povolenia. Len vstal a otvoril dvere. Čakal, že ho zastavia. Že ho chytia. Že ho prinútia sadnúť si späť. Ale nestalo sa nič. Dôstojník len sedel a pozeral sa, ako Satinský odchádza. A keď Satinský dorazil k výťahu, počul za sebou hlas, budeme sa vidieť čoskoro, súdruh Satinský. Veľmi čoskoro. Výťah sa zavrel. Satinský sa pozrel do zrkadla a videl tvár, ktorú nepoznal. Bledú.
Vyčerpanú. Staršiu o 10 rokov, než bola ráno. Vedel, že niečo sa zlomilo. Nie v nich. V ňom. Keď sa vrátil domov, Oľga spala. Sadol si vedľa nej na posteľ a pozoroval, ako dýcha. Pravidelne. Pokojne. Nevedela nič. Nevedela, že v šanóne na Vazovovej ulici je jej celý život rozložený na papieroch. Nevedela, že niekto číta správy o jej tele, ako by to bolo štátne vlastníctvo. Nevedela, že muž, ktorého si vzala, je terčom operácie, ktorá nemá konca. A Satinský sa rozhodol, že sa to nikdy nedozvie. Nie preto, že by ju chcel chrániť. Ale preto, že ak by jej to povedal, musela by sa rozhodnúť. Zostať alebo odísť. A on sa bál odpovede. Existuje záznam z decembra 1978 nie z archívov ŠTB, ale z archívov Československej televízie. Technický denník z nahrávania vianočného programu Semaforu. V denníku je poznámka napísaná rukou režiséra. Satinský prišiel na skúšku o 2 hodiny neskôr. Ospravedlnil sa, povedal, že mal administratívne povinnosti. Počas nahrávania zabudol text 3-krát. Nikdy predtým sa mu to nestalo. Po nahrávaní odišiel bez slova. Kolega Lasica sa pýtal, či je v poriadku. Neodpovedal. Administratívne povinnosti. Kód, ktorý všetci rozumeli, ale nikto nevyslovil nahlas. Znamenalo to, bol na výsluchu. A keď sa niekto vrátil z výsluchu, nepýtali ste sa. Len ste mlčali a dúfali, že sa to netýka vás. Ale Milan Lasica nemlčal. Lasica, Satinského partner na javisku, muž, ktorý s ním zdieľal mikrofón 15 rokov, vedel, že niečo je hrozne zlé. A v januári 1978 po predstavení, keď ostatní odišli, zatvoril dvere šatne a povedal: Julius, musíš mi povedať, čo sa deje. Rozpadáš sa. Satinský sa pozrel na neho a po prvýkrát za 3 roky povedal pravdu. Nie celú. Ale dosť. Chcú, aby som podpísal papier. Ak ho podpíšem, stanem sa ich. Ak ho nepodpíšem, vezmú mi všetko. Lasica sa opýtal, čo je na tom papieri. Satinský odpovedal: moje meno. A to stačí. Lasica mu poradil, aby emigroval. Povedal, že pozná ľudí, ktorí môžu pomôcť. Že existujú cesty cez Rakúsko, že umelci dostávajú azyl, že Oľga a dieťa budú v bezpečí. Satinský počúval. A potom povedal niečo, čo Lasiku šokovalo: ak odídem, vyhrali. Ak zostanem, vyhrali. Niet úniku, Milan. Niet úniku. Lasica sa opýtal: tak čo urobíš? Satinský sa usmieval, nie úsmev komika, ale úsmev muža, ktorý už nemá čo stratiť. Budem hrať. Budem ich rozosmiať. A potom pôjdem domov a budem sa báť. Každý deň. Až kým to neskončí. Vedel, že to skončí. Alebo dúfal, že ak bude dostatočne dlho odolávať, unaví ich a nechajú ho na pokoji. V marci 1978 sa narodila dcéra Júlisa a Oľgy Satinských. Dali jej meno Magda, po prvej Satinského manželke. Oľga nevedela, prečo Július trval na tomto mene. Nevedela, že to nebolo len pripomenutie. Bola to prísaha. Prísaha, že štátna bezpečnosť nevezme aj toto dieťa. Že tento raz bude silnejší. Že tento raz ochráni to, čo miluje. Ale v archívoch ŠTB sa nachádza správa z apríla 1978, 3 týždne po narodení malej Magdy. Subjekt prejavuje extrémnu ostražitosť. Manželku a dieťa nevyvádza z bytu. Návštevy u lekára len v sprievode. Odmieta nechať dieťa samo aj na minútu. Psychologický profil, pokročilá paranoja s prvkami obsedantno-kompulzívnej poruchy. Odporúčam pokračovať v tlaku, subjekt je blízko zlomu. Blízko zlomu. Toto slovné spojenie sa objavuje v Satinského spise 18 krát medzi rokmi 1975 a 1980. 18 krát niekto zapísal, že Julius Satinský je blízko zlomu. Ale nikdy sa nezlomil. Nikdy nepodpísal. Nikdy nespolupracoval. A to bola jeho pomsta. Nie hrdinská. Nie veľkolepá. Len tichá a vyčerpávajúca sebaničivá pomsta muža, ktorý sa rozhodol, že ak má zomrieť, zomrie ako on sám. Ale aká je cena takejto pomsty?
Satinského kolega, herec Marián Labuda, ktorý s ním hral v divadle na provázku, spomína: Julius prestal byť smiešny. Viem, že to znie hrozné, ale je to pravda. Na javisku bol stále profesionál, stále vedel, kedy povedať vtip, kedy urobiť grimasu. Ale v súkromí? V súkromí bol ako človek, ktorý prežil vojnu. Nehovoril o budúcnosti. Nerobil plány. Žil len dnes. A dnes bolo vždy plné strachu. Labuda si zapálil cigaretu, ruky sa mu nechvejú, ale hlas áno. Raz som ho stretol na ulici, bolo to leto 1979. Viedol dcérku za ruku, mala asi rok. Zastavil som sa, pozdravil som ho, chcel som sa porozprávať. Pozrel na mňa a povedal: prepáč, nemôžem. Musíme ísť. A odišiel. Ako keby som bol nebezpečný. Ako keby každý bol nebezpečný. Každý bol nebezpečný. Pretože Satinský už nevedel, komu dôverovať. Nevedel, kto z jeho kolegov je agent. Kto z jeho priateľov podáva správy. Kto z ľudí, ktorých pozná celý život, je divadelník, ten agent, ktorý chodil na každé jeho predstavenie a zapisoval si každé slovo. A najhoršie, mal pravdu. Pretože divadelník nebol cudzinec. Bol to niekto blízky. Niekto, koho Satinský poznal. Niekto, kto sedel s ním v šatni, smial sa s ním, pil s ním. A potom išiel domov a písal správu. Kto to bol? Meno je v archívoch vyškrtnuté. Ale ľudia, ktorí pracovali v semafore, majú podozrenia. Niektorí hovoria, že to bol technik. Iní hovoria, že to bol herec. Jeden človek, dramaturg, ktorý dnes žije v Kanade a nechce byť menovaný, hovorí: viem, kto to bol. Viem to už 30 rokov. Ale nikdy som to nepovedal nahlas, pretože ten človek má rodinu. Má vnúčatá. A čo by som dosiahol? Pomstil by som sa za Juliusa. Julius je mŕtvy. Pomsta ho nevráti. Ale potom po dlhej pauze dodáva: ale niekedy v noci sa budím a myslím si, mal som povedať. Mal som povedať všetkým, kto to bol. Aby vedeli, že zrada nie je abstraktná. Že má tvár. Že má meno. Zrada má tvár. A Julius Satinský ju videl každý deň. Videl ju v zrkadle, tvár muža, ktorý sa stal tieňom. Videl ju v očiach manželky ženy, ktorá sa pýtala menej a menej, pretože sa bála odpovedí. Videl ju v úsmevoch kolegov, ľudí, ktorí sa tvárili, že všetko je v poriadku, hoci vedeli, že nie je. A videl ju v publiku stovky tvárí, ktoré sa smiali jeho vtipom, nevediac, že muž na javisku vnútorne kričí. Ale existovala jedna tvár, ktorú nevidel. Tvár človeka, ktorý to všetko naplánoval. Človeka, ktorý sedel v kancelárii na Vazovovej ulici a rozhodoval, kedy zvýšiť tlak, kedy ustúpiť, kedy zaútočiť. Človeka, pre ktorého bol Julius Satinský len číslo v spise. Len subjekt. Len ďalší prípad. Kto bol tento človek? A čo sa s ním stalo po novembri 89, keď sa režim zrútil a archívy sa otvorili? V archívoch Ústavu pamäti národa sa nachádza dokument, ktorý bol deklasifikovaný až v roku 2012. Je to interná správa štátnej bezpečnosti z januára 1980 adresovaná vedeniu odboru. Autor správy je podplukovník s krycím menom doktor, ten istý muž, ktorý viedol operáciu proti Satinskému od roku 1975. V správe sa píše: subjekt prejavuje známky fyzického a psychického vyčerpania. Lekárska správa z decembra 79 uvádza: chronická nespavosť, úbytok hmotnosti 12 kg za 6 mesiacov, zvýšený krvný tlak, tremor rúk. Napriek tomu subjekt naďalej odmieta spoluprácu. Odporúčam ukončenie operácie z dôvodu neefektívnosti. Subjekt je psychicky zničený, ale nie zlomený. Ďalší tlak by mohol viesť k samovražde, čo by vyvolalo nežiaduce otázky. Ukončenie operácie. Nie preto, že Satinský vyhral. Ale preto, že štátna bezpečnosť uznala, že ho zničila natoľko, že už nie je hrozbou. Že muž, ktorý nemôže spať, nemôže jesť, nemôže dôverovať nikomu, nie je schopný vzbúriť sa. Je len schopný prežiť. A to stačilo. Ale kto bol doktor? Skutočné meno je v dokumente vyškrtnuté. Ale existuje zoznam dôstojníkov, ktorí pracovali na Vazovovej ulici v 70. rokoch. Zoznam obsahuje 43 mená. Z týchto 43 mužov 38 zomrelo pred rokom 2000.
5 emigrovali. Zostali 3. Jeden z nich žije dnes v Bratislave, v byte na Kolárovom námestí, 5 minút chôdze od miesta, kde kedysi stála budova EŠTB. Je mu 85 rokov. Má 2 vnúčatá. Chodí na prechádzky do parku. A nikto nevie, že tento starý muž s bielými vlasmi a pokojným úsmevom je možno ten, kto zničil Júlisa Satinského. Novinár, ktorý ho kontaktoval v roku 2012, hovorí: opýtal som sa ho priamo, bol ste doktor. Pozrel na mňa a povedal: bol som dôstojník štátnej bezpečnosti. Robil som svoju prácu. Chránil som štát. Opýtal som sa, aj keď to znamenalo ničiť nevinných ľudí. Odpovedal: nevinný. Nikto nebol nevinný. Každý mal výber. Satinský si vybral nesprávne. Potom vstal a odišiel. Nikdy som ho už nevidel. Každý mal výber. Toto je odpoveď muža, ktorý možno zničil desiatky životov. Každý mal výber. Akoby výber medzi podpisom na papieri a ochranou vlastnej rodiny bol skutočný výber. Akoby výber medzi zradou seba samého a stratou všetkého bol slobodný výber. Akoby Július Satinský, keď sedel v miestnosti bez okien a počúval, ako niekto číta lekárske záznamy jeho tehotnej manželky, mal skutočnú možnosť povedať nie. Ale povedal nie. A zaplatil za to cenu, ktorú nikto nevidel. Pretože Satinský nezomrel v roku 1975, keď mu exhumovali manželku. Nezomrel v roku 78, keď mu vyhrážali odobratím dieťaťa. Zomrel pomaly deň po dni, rok po roku, v tichosti vlastného bytu, kde sa bál vlastného telefónu. Zomrel v momente, keď si uvedomil, že niet úniku. Že aj keď nepodpíše, aj keď neprehovorí, aj keď zostane verný sebe, štátna bezpečnosť už vyhrala. Pretože zmenila ho na muža, ktorý sa bojí žiť. A keď v novembri 1989 padol režim, keď sa otvorili hranice, keď ľudia vyšli do ulíc a kričali sloboda, Július Satinský sedel doma a plakal. Nie radosťou, ale hnevom. Pretože bolo neskoro. Neskoro na to, aby dostal späť roky, ktoré mu vzali. Neskoro na to, aby sa prestal báť. Neskoro na to, aby sa stal znova tým, kým bol predtým, než mu otvorili Magdinu rakvu. Existuje záznam z decembra 1989, rozhovor, ktorý Satinský dal Československému rozhlasu. Novinár sa ho opýtal, ako sa cítite teraz, keď je režim preč. Satinský odpovedal: cítim sa starý. Cítim sa unavený. A cítim sa podvedený. Nie režimom, ale časom. Pretože čas mi nevráti to, čo mi vzali. Novinár sa opýtal, čo vám vzali. Satinský mlčal dlho. Potom povedal: schopnosť smiať sa. Skutočne sa smiať. Nie pre kamery. Nie pre publikum. Ale pre seba. Schopnosť smiať sa. To je to, čo štátna bezpečnosť vzala Júlisovi Satinskému. Nie kariéru, tú mal až do konca. Nie rodinu, tú si udržal. Ale niečo hlbšie. Niečo, čo sa nedá zapísať do archívov. Niečo, čo sa nedá vrátiť, ani keď sa otvoria všetky dvere a padnú všetky múry. Vzali mu vieru, že svet má zmysel. Že dobro zvíťazí. Že ak človek zostane verný sebe, bude v bezpečí. A najhoršie, vzali mu to nie násilím. Vzali mu to čakaním. Čakaním, kým sa sám zničí. Kým sa sám premení na tieň. Kým sa sám naučí žiť so strachom tak dlho, že sa stane súčasťou neho. V noci 28. decembra 1989, keď celé Československo oslavovalo prvé Vianoce slobody, zazvonil telefón v byte Júlisa Satinského. Bolo 2:30 ráno. Satinský spal prvýkrát za týždne bez liekov, režim padol, archívy sa mali otvoriť, štátna bezpečnosť bola oficiálne rozpustená. Mal dôvod veriť, že je konečne v bezpečí. Keď zdvihol slúchadlo, počul hlas, ktorý poznal. Starý hlas. Unavený hlas. Hlas muža, ktorý kedysi sedel naproti nemu v miestnosti bez okien a čítal lekárske záznamy jeho manželky. Dobrý večer, súdruh Satinský, povedal hlas. Alebo už nie je súdruh však. Teraz je občan. Gratulujeme k slobode. Satinský nedýchal. Hlas pokračoval: len som chcel, aby ste vedeli, spisy sa síce otvárajú, ale nie všetky. Niektoré dokumenty už neexistujú. Zhoreli. Stratili sa. Viete, ako to chodí?
História píšu víťazi. A my sme tiež víťazi. Len iného druhu. Potom zavesil. Satinský sedel s telefónom v ruke až do rána. Keď Oľga vstala a našla ho tam, opýtala sa, čo sa stalo. Povedal nič. Len zlý sen. Ale nebol to sen. Bol to odkaz. Odkaz, ktorý hovoril, môžete otvoriť koľko archívov chcete. Môžete čítať koľko správ chcete. Ale pravdu sa nikdy nedozvieš. Pretože pravda je tam, kde ju nikto nenájde, v hlavách ľudí, ktorí ju nikdy nepovedia. V dokumentoch, ktoré zhoreli skôr, než niekto stihol prečítať prvú stranu. V menách, ktoré sú vyškrtnuté tak dôkladne, že ani forenzná analýza ich neodhalí. Existuje zoznam dokumentov, ktoré zmizli z archívov štátnej bezpečnosti medzi novembrom 1989 a februárom 1990. Zoznam obsahuje 3172 položiek. Medzi nimi kompletný spis Operácia Semafor. Všetky záznamy o exhumácii Magdy Satinské. Všetky protokoly z výsluchov Júlisa Satinského medzi rokmi 1975 a 1980. A najdôležitejšie zoznam agentov, ktorí pracovali v kultúrnom sektore pod krycími menami. Vrátane divadelníka. Kto tieto dokumenty zničil? Oficiálna odpoveď nikto nevie. Neoficiálna odpoveď, ktorú šepkajú ľudia z Ústavu pamäti národa. Zničili ich tí istí ľudia, ktorí ich vytvorili. Zničili ich v posledných dňoch režimu, keď videli, že múry padajú a nie úniku. Zničili ich nie preto, že by sa báli trestu, vedeli, že trest nepríde. Zničili ich preto, že sa báli hanby. Báli sa, že ich deti, ich vnúčatá, ich susedia sa dozvedia, čo robili. Že budú musieť pozrieť do očí ľuďom, ktorých zničili a povedať, áno, to som bol ja. Ale niektoré dokumenty prežili. Fragmenty. Kúsky. Strany, ktoré niekto zabudol spáliť. A medzi týmito fragmentmi sa nachádza jeden list, nedatovaný, nepodpísaný, nájdený v súkromnom archíve bývalého dôstojníka EŠTB, ktorý zomrel v roku 2006. List je adresovaný vedeniu a píše sa v ňom subjekt predstavuje problém nie pre štát, ale pre nás. Nie preto, že by bol nebezpečný. Ale preto, že je príliš viditeľný. Každý ho pozná. Každý ho miluje. A ak sa niekto dozvie, čo sme mu urobili, staneme sa my, nie on, nepriateľmi. Odporúčam ukončiť všetky operácie a zničiť všetky stopy. Subjekt je už tak či tak zničený. Niet potreby riskovať odhalenie. Zničený. Toto slovo sa objavuje v poslednom dokumente o Júlisovi Satinskom, ktorý štátna bezpečnosť vytvorila. Nie je zlomený. Nie je spolupracujúci. Ale zničený. Ako by to bola lekárska diagnóza. Ako by to bol stav, ktorý sa nedá zvrátiť. A mali pravdu. Satinský bol zničený. Nie v momente, keď mu otvorili Magdinu rakvu. Nie v momente, keď mu vyhrážali odobratím céry. Ale v momente, keď si uvedomil, že aj keď režim padne, aj keď sa otvoria archívy, aj keď príde sloboda, on už nikdy nebude slobodný. Pretože strach, ktorý v ňom zasadili, už nie je vonkajší. Je vnútorný. Je súčasťou neho. A niet revolúcie, ktorá by ho dokázala vyhnať. V januári 1990 sa Satinský rozhodol urobiť niečo, čo nikdy predtým neurobil, napísať o tom, čo prežil. Nie pre noviny. Nie pre knihu. Ale pre seba. Kúpil si nový zošit, nie ten starý, ktorý viedol od roku 75 a ktorý neskôr zmizol. Nový, čistý, prázdny. A začal písať. Písal každý deň. Písal o Magde. O exhumácii. O výsluchoch. O telefónoch o 3:00 ráno. O mužovi s krycím menom doktor. O agentovi s krycím menom divadelník. Písal mená, niektoré vedel, niektoré len tušil. Písal dátumy. Písal citácie. Písal všetko, čo si pamätal. A keď skončil, mal 123 strán. Potom zošit spálil. Nie preto, že by sa bál. Ale preto, že si uvedomil, niet zmyslu. Aj keby to publikoval, aj keby to prečítali tisíce ľudí, čo by sa zmenilo? Doktor by povedal, to nie som ja. Divadelník by povedal, nemám o čom. Ľudia by čítali, povzdychli by si, povedali by, aké hrozné a potom by išli ďalej.
Pretože v krajine, kde každý druhý mal nejakú skúsenosť so štátnou bezpečnosťou, Satinského príbeh nebol výnimočný. Bol len jeden z tisícov. A tisíce príbehov sa stanú štatistikou. A štatistika nebolí. Tieň. To je to, čím sa Julius Satinský stal v posledných rokoch svojho života. Stále hral. Stále vystupoval. Stále rozosmieval ľudí. Ale tí, ktorí ho poznali, videli, že to nie je ten istý človek. Herečka Emília Vášáriová, ktorá s ním hrala v Národnom divadle v 90. rokoch, spomína: Julius mal oči, ktoré sa nikdy nesmiali. Ústa sa smiali. Tvár sa smiali. Ale oči? Oči boli prázdne. Ako by tam nikto nebol. Ako by ten človek, ktorý tam kedysi žil, odišiel a nechal len masku. Opýtala sa ho raz, prečo stále hrá, keď je zjavné, že ho to už nebaví. Odpovedal, pretože ak prestanem hrať, budem musieť začať premýšľať. A ak začnem premýšľať, zbláznim sa. Hrať, aby nemusel premýšľať. Smieť sa, aby nemusel plakať. Žiť, aby nemusel čeliť tomu, čo mu urobili. Toto bol Julius Satinský v posledných rokoch, muž, ktorý utiekol do vlastnej profesie, pretože to bolo jediné miesto, kde sa mohol skryť. Ale niet skrýše, ktorá by vydržala večne. A v januári 2000, keď jeho telo povedalo dosť, niet už kam utiecť. Našli ho v byte na Palisádach v tej istej obývačke, kde kedysi sedel s fľašou whisky a čítal list o administratívnej kontrole Magdinej rakvy. Vedľa neho ležal otvorený denník, nie ten, ktorý spálil, ale nový, ktorý začal písať v decembri 1999. Obsahoval len 3 vety. Prvá. Dnes som stretol muža, ktorý vyzeral ako doktor. Nebol to on. Ale mohol byť. Druhá. Olga sa ma opýtala, či som šťastný. Povedal som áno. Klamal som. Tretia. Konečne môžem spať. Keď Julius Satinský zomrel, prišlo na pohreb 500 ľudí. Herci. Režiséri. Diváci. Ľudia, ktorí ho milovali. Ľudia, ktorí ho poznali len z televízie. Ale neboli tam všetci. Neboli tam tí, ktorí ho zničili. Doktor neprišiel. Divadelník neprišiel. Ľudia, ktorí podpisovali rozkazy, ktorí čítali odpočúvania, ktorí rozhodovali o exhumáciách, nikto z nich neprišiel. Prečo by prišli? Pre nich bol Satinský len číslo v spise. Len subjekt. Len práca, ktorú urobili a na ktorú zabudli. Ale Olga Satinská nezabudla. Dcéra Magda nezabudla. Priatelia nezabudli. A dnes, 23 roky po Satinského smrti, stále existujú ľudia, ktorí sa pýtajú, kto zaplatí. Kto zaplatí za to, čo urobili tomuto mužovi? Kto zaplatí za 25 rokov strachu? Kto zaplatí za exhumáciu, ktorá nebola vyšetrovaním, ale mučením? Kto zaplatí za telefóny o 3 ráno? Kto zaplatí za to, že muž, ktorý mal darovať radosť, zomrel s prázdnymi očami? Odpoveď je jednoduchá a zdrvujúca: nikto. Nikto nezaplatil. Nikto nebude platiť. Pretože v tejto krajine niet spravodlivosti pre obete štátnej bezpečnosti. Niet súdov, ktoré by odsúdili mužov, ktorí ničili duše. Niet zákonov, ktoré by potrestali psychologické mučenie. Niet trestu za to, že niekto otvoril rakvu, len aby zlomil živého. A tak doktor žije. Divadelník žije. A Julius Satinský leží vedľa Magdy na cintoríne v Bratislave, pod náhrobkom, na ktorom je napísané len meno a dátumy. Žiadna epitaf. Žiadne slová o tom, čo prežil. Len ticho. Ale ticho nie je zabudnutie. Olga Satinská dnes hovorí: ľudia sa ma pýtajú, prečo som nikdy nenapísala knihu o Juliusovi. Prečo som nikdy verejne nepovedala, čo mu urobili. Odpoveď je jednoduchá, pretože Julius nechcel, aby ho ľudia ľutovali. Chcel, aby sa smiali. A ja rešpektujem jeho želanie. Ale to neznamená, že som odpustila. Nikdy neodpustím. A nikdy nezabudnem. Jej dcéra Magda, dnes 46-ročná žena, dodáva: vyrastala som s otcom, ktorý sa bál vlastného tieňa. Ktorý kontroloval dvere 3-krát za noc. Ktorý sa budil s krikom. A nikto mi nevysvetlil prečo. Až keď som mala 20 rokov a otvorili sa archívy, pochopila som. Ale bolo neskoro. Bolo neskoro opýtať sa ho. Bolo neskoro povedať mu, že to nebola jeho vina.
Že nemusel byť silný. Že mohol odísť. Že mohol podpísať ten prekliatý papier a žiť. Ale on nepodpísal. A zomrel. A ja neviem, či to bolo hrdinstvo, alebo len tvrdohlavosť. Neviem, či mám byť hrdá, alebo nahnevaná. Neviem nič. Len viem, že mi chýba. Chýba. Toto slovo opakujú všetci, ktorí Satinského poznali. Chýba im nielen človek, ale aj to, čo predstavoval odpor. Tichý, vyčerpávajúci, sebaničivý odpor muža, ktorý sa rozhodol, že ak má zomrieť, zomrie ako on sám. Nie ako agent. Nie ako kolaborant. Nie ako niekto, kto sa zlomil. Ale ako Julius Satinský, komik, ktorý rozosmieval milióny a ktorý zaplatil za ten smiech cenu, ktorú nikto nevidel. A dnes, keď prechádzame po uliciach Bratislavy, míňame budovu na Vazovovej ulici, tú istú budovu, kde kedysi sídlila štátna bezpečnosť. Budova je dnes prázdna. Okná sú zatlčené. Dvere zamknuté. Ale steny stále stoja. A v tých stenách sú stále miestnosti bez okien. Stále tam sú stoly, kde sedeli dôstojníci a čítali lekárske záznamy tehotných žien. Stále tam sú archívy, nie tie, ktoré zhoreli, ale tie, ktoré zostali. Fragmenty. Kúsky. Mená, ktoré sú vyškrtnuté, ale nie úplne. A niekde v tých archívoch je stále spis Operácia Semafor. Nie kompletný. Ale dosť na to, aby niekto, kto hľadá, našiel pravdu. Ale kto hľadá? Kto má čas, energiu, odvahu otvoriť tie krabice a čítať tie strany? Kto chce vedieť, čo sa stalo Juliusovi Satinskému, keď väčšina ľudí ani nevie, kto to bol? Kto chce spravodlivosť pre mŕtvého komika, keď živí majú vlastné problémy? Odpoveď je nikto. A práve preto vyhrali. Nie preto, že zničili Satinského. Ale preto, že sa im podarilo urobiť jeho príbeh irelevantným. Urobiť ho len jedným z tisícov. Urobiť ho štatistikou. A štatistika nebolí. Štatistika sa dá zabudnúť. Ale existuje jedno miesto, kde Julius Satinský stále žije. Nie v archívoch. Nie v knihách. Ale v pamäti tých, ktorí odmietajú zabudnúť. V pamäti Olgy, ktorá stále drží jeho fotografiu na nočnom stolíku. V pamäti Magdy, ktorá pomenovala svojho syna po detkovi, ktorého nikdy nepoznal. V pamäti Petra Šerhofera, ktorý stále počuje Satinského hlas, keď zatvára oči, ak to podpíšem, zomriem ja. V pamäti Milana Lasiku, ktorý zomrel v roku 2021 a ktorý vo svojom poslednom rozhovore povedal: Julius bol najstatočnejší človek, akého som poznal. Nie preto, že bojoval. Ale preto, že odmietal prestať byť sebou, aj keď to znamenalo zomrieť. A možno práve v tom je odpoveď. Možno Julius Satinský nevyhral. Možno štátna bezpečnosť vyhrala. Možno doktor a divadelník žijú v pokoji a Satinský leží v hrobe. Ale existuje jeden rozdiel. Satinský zomrel ako Satinský. A oni? Oni žijú ako nikto. Žijú s vyškrtnutými menami. Žijú so strachom, že niekto nájde ten jeden dokument, ktorý zabudli spáliť. Žijú s vedomím, že ich vnúčatá sa raz môžu dozvedieť, kým boli. A vtedy budú musieť odpovedať na otázku, ktorú Julius Satinský nikdy nemusel zodpovedať, prečo si to urobil. Ale hlavná otázka zostáva, kto skutočne stál za celou operáciou? Kto rozhodol, že Julius Satinský, muž, ktorý nikdy nebol disident, nikdy nepodpísal chartu, nikdy verejne nekritizoval režim, musí byť zničený? Kto dal rozkaz na exhumáciu? Kto čítal odpočúvania? Kto písal správy? A prečo pravda je dodnes pochovaná pod vrstvou vyškrtnutých mien a spálených dokumentov? Odpovede sú niekde tam. V archívoch, ktoré ešte neboli otvorené. V hlavách ľudí, ktorí nikdy neprehovoria. V spomienkach tých, ktorí sa boja. A možno, len možno, v jednom poslednom dokumente, ktorý niekto zabudol zničiť. Dokumente, ktorý raz niekto nájde. A vtedy sa svet dozvie nie len to, čo sa stalo Juliusovi Satinskému. Ale prečo? A kto za to zodpovedá? Až do toho dňa zostáva len otázka, ktorá visí vo vzduchu ako dym z cigarety, ktorú Satinský fajčil v posledných rokoch svojho života. Bola jeho smrť koncom alebo len ďalším víťazstvom tých, ktorí ho zničili? A dokáže sa krajina, ktorá nedokázala chrániť svojich umelcov, naučiť aspoň pamätať na nich? Odpoveď ešte nepoznáme.
Ale Julius Satinský by povedal, ak sa pýtate, už ste na správnej ceste.